dobrý. Vy ste pán Tomáš Horavec? Dobrý, áno, to som ja. Výborne. Tak vás tu poprosím jeden podpis. Nech sa páči. Včera tu u mňa bol váš kolega, taký, že Dodo. Poznáte ho? Jasné, že ho poznám. Všetci poznajú Doda. Čo, on je nejaký známy? Tak keď ste najrychlejší kuriér v meste, tak vás poznajú, no. A nielen kuriéri, ale ešte aj policajti. Policajti, hej? Čo, mu nestíhajú? Tak Dodo je blázon. Super chalán, ale magor. No. Tak stávkuje s ostatnými kuriérmi, ako rýchlo doručí balík. A ešte neprehral. Fíha. No, on sa v premávke nebojí ničoho. To šoféry sa boja jeho. No, pretože on keď sa naštve, tak... Čo, je agresívny? Tak keď treba, tak je agresívny. No, ale balík vám vždy doručí na čas. Aha. Čiže ak potrebujete niečo mega urgentné doručiť, tak určite si pýtajte rovno Doda. A prečo sa vlastne pýtate? Lebo práve potrebujem niečo mega urgentné doručiť. Tak to máte šťastie, pretože dnes Dodo robí a chce trhnúť svoj osobný rekord. Ďakujem. To mám fakt šťastie. A kde máte centrálu? Hej, čo ideš tak blízko? Dobrý deň. Čo tu? Dobrý, čo, venčíte Azorka? Áno, áno, venčím. A vy, čo ste taký spotený? Bicyklujete? Áno, hej, trénujem. Snad nie na ďalší pretek? Áno, trénujem na triatlon. Pán doktor, to nemyslíte vážne, ja vás tak obdivujem. To, ako všetko stíhate? Aj ambulanciu, aj dieťa, aj tréning. No, vlastne ani sám neviem. Tak ale asi vás to baví však. Hej, baví, no. Pán doktor, a tuto Azorko má takú hrčku, tuto na krku, keby ste sa pozreli trošku tuto. Aha, jasné, len musím trénovať, viete, tréning nepočká. Príďte sa mnou do ambulancie. Aha. Poď. Ty ma špehuješ.